Plný plyn. Kára nejde. Dopredu. Sa pohla. Dozadu. Kára stále nejde. Skús vstúpiť na brzdu a pusti brzdu, no. No už asi klakla úplne. Nádhera. Dopredu ide? Tak skús ju vypnúť a zapnúť. Skúsime vypnúť a zapnúť. Celú káru. Hydraulika ide. Hore dole ide. Nejde? Skús ju vypnúť a zapnúť. Možno pomôže. Nechaj zapnuté, nič nerob. Keď sa zapne, tak potom daj dozadu a už ide, no, keď sa to reštartuje.